Tak toto je moja prvá skúsenosť s výberom okien a Kunaj som si vybral na odporúčanie od spokojného zákazníka. V mojom prípade to bolo tak, že som nemal konkrétnu predstavu, ako tie okná by tu mali vyzerať, ale navštívil som showroom vo firme Kunaj v Tatranskej Štrbe a tam som získal vlastne predstavu a zistil som, že aké okná vlastne môj dom alebo moja stavba potrebuje. Jednak previedli ma aj po výrobných priestoroch, čiže videl som tie výrobné postupy a jednak som videl, že tá firma robí inovatívne výrobky, ktoré som dovtedy ani nevedel, že existujú. Napríklad tie drevohliníkové okná v mojom okolí som ešte ja nevidel. No príjemne ma potešila hlavne tá ochota pracovníkov vyberať. Mne to trvalo trošku dlhšie kvôli tomu, že vlastne okná kupujem prvýkrát, som sám nevedel, čo presne chcem. A samozrejme aj poradenstvo v tom smere, že chcel som okná, ktoré budú šetriť v budúcnosti energie, také, čo sa hodia trebárs aj na pasívny dom. Spolupráca s firmou Kunaj naplnila moje očakávania. Som spokojný aj z užívateľského hľadiska, aj s funkčnosťou, aj s praktickosťou. A taký príjemný pohľad je vlastne aj znútra domu, hej, to drevo pôsobí tak teplo a robí to takú príjemnú atmosféru. A dosť ma prekvapilo aj to, že keď sme sa nasťahovali, tak som zistil, že v dome je absolútne ticho. Áno, tým, že s oknami sme boli spokojní, tak potom sme spolupracovali ďalej na interiérových dverách. Pri interiérových dverách sme riešili vlastne dilemu, že či sa dopasovávajú ku oknám alebo k podlahe. A tak sme sa rozhodli, že zvislé vlastne časti budeme ladiť spolu. Tak bolo pre nás jednoduchšie potom to riešiť znova vo firme Kunaj, lebo tým, že sme tam riešili tie okná, tak sme jednoduchšie vedeli dopasovať otiene tých interiérových dverí. Firmu Kunaj by som odporúčil ľuďom, ktorí majú trochu vyššie nároky, že nielen mať okno, ale aby to spĺňalo aj požiadavky, čo sa týka funkčnosti, praktickosti a estetiky. A aj ľuďom, ktorí rozmýšľajú ekologicky, lebo je všeobecne známe, že drevené okná najmenej zaťažujú životné prostredie.